Vitajte v ďalšej časti minisérie Gentle Jam do firiem, v rámci ktorej si vždy odprezentujeme každý týždeň v rámci každého videa nejakú inú formu personalizácie alebo inú formu darčekového balenia, ktoré máme v ponuke. Neviem ako vy, ale ja mám taký pocit, že komplimentky nikdy nevyjdú z módy. Ale musia byť dizajnovo vyladené a mega kvalitné. Aj my máme komplimentky v portfóliu a viete si zvoliť z takéhoto prevedenia, ktoré je obojstranné, na zlatistom papieri. Buď si teda vložíte na jednu stranu svoj vlastný text a na druhú stranu logo, prípadne si všetko vložíte na jednu stranu a zadná strana bude naša s našim patternom. To všetko vkladáme do obálky, ktorá je robená na mieru, a lepíme to našimi nálepkami. A veľkosť je 8x8 cm, prípadne 10x10 cm, ako si zvolíte. A rozmer je robený na mieru tak, aby sa zmestilo parádne do darčekovej taštičky, prípadne do kašírovanej kazetky. Cena sa pohybuje od 1,50 do 1,70 eur za jeden kus, takže ak sa vám táto forma personalizácie páči, budem veľmi rada, ak si ju zvolíte a budete nás kontaktovať. Vyladíme vašu požiadavku absolútne do dokonalosti, len sa nám stačí odváť. Tak sa majte pekne. Ahojte.